Ahojte, ahojte všetci. Som sa trošku posuniem. Som teraz, a vidíte, za mnou som v novej miestnosti, ktorá sa konečne uvoľnila. Tak teraz by som mal byť tu. Čau, Sergio. Ako sa máme všetci? Dúfam, že ste pripravení na piatok sa trošku aj odreagovať. Ja tiež. Ako sa máme? Peter, ahoj, čau. Dobre, lebo mám tu trošku inak urobené, teraz mám chat priamo na kamere. Počítač je rovnaký, dajte mi vedieť, či dobre počujete zvuk, či hrá hudba, dajte mi vedieť, ak je niečo zle. Presúval som sa do inej miestnosti a som tu prvýkrát, takže neviem, či ma vidíte OK, či zvuk je OK, či display je OK, dajte mi vedieť, či je všetko v poriadku. Dajte mi vedieť, čo máte v pláne dneska, alebo čo máte v pláne cez víkend. Že mi nejak blbne koliesko na tej myši. No, dobre, to musím nejak fixnúť. Je to v poho. Dobre, díky moc. Lebo som v novej miestnosti, počítač ten istý, len či sme to dobre s kalanmi pozapájali. Super. Tak som rád, že je to všetko OK. A Peter, čo máš v pláne cez víkend? Keďže je piatok, tak pôjdeš sa niekam zabaviť. Alebo máš niečo, čom sa chceš venovať a cez víkend niekam skočiť alebo tak. Ja určite poviem niekam, možno aj po streame poviem niekam si dať vodnicu poriadnu. No vyzerá to tak, no nebudeme jednoznačne vstúpiť do shortu. Ale čo je najväčšia sranda je zase Barnes Simpson. Bart a Bart zas. Takže vyzerá to, že v tomto trhu sa oplatí vyhľadávať bar patterny. je to, no, Bart pattern a Bart pattern. Ale chcel by som vidieť trošku väčší pullback. A otvoril by som nejakú malú pozíciu na shorte, keďže dneska som tiež riešil veci, potom sme mali sme večeru. Ale blbne tam iš. No dobre, potom musím vymeniť myš. Toto musím potom fixnúť. Minulý víkend bol ťažký, prečo? Čo sa stalo? A ja myslíš ako, že si bol na nejakej rozbíjačke? Alebo na nejakej chate, alebo niečo? To som už nepamätám niekde takto sa rozbiť na nejakú chatu. To si ja nepamätám už, už som starý. No, dobre. Dobre, chalani, mám iný problém, že blbne mi myš. Keď chcem scrollovať hore, tak to divne to reaguje. Ahoj. To je presne tak. Čiže tento víkend budeš oddychovať, nie? Nebudeš to hrotiť. Nie si taký typ, že každý víkend poďme sa rozbiť a neviem čo. Jasné, pohode, však ja som mal tiež niekedy ťažké víkendy. Ale tu v Dubaji sa to moc nedá, lebo v Dubaji, keď sa chce zabaviť, tak není to bohvie čo. A hlavne to drahé, že pivo 12 € stojí.
A ja som človek, čo si váži peniaze a nechce zbytočne rozhadzovať na nejaké somariny. Takže tak. No chcem vidieť nejaký väčší pullback, mrzí ma ten včerajší obchod, že prišla táto kvázi fake pumpa, ale odrazilo sa to presne tu. A dneska, ale čakám nejaký pullback a chcel by som stúpať znovu a target ten istý 87 500, ale s menšou pozíciou. A keďže nám aj ide víkend, tak nechcem nič nejako bláznivo hrotiť. Keďže cez víkend tu moc nechcem riešiť. Samozrejme aj cez víkend sa snažím, keď niečo zaujímavé pozerať, ale cez víkend chcem mať väčšinou kľud. A to má robiť každý, že cez víkend sa na krypto ani nepozerať. Si pamätám, keď som ešte v roku 2017, nie trading, ale skôr akože iba coiny, čo som si kúpal na spote, som spával s top traderom, ty vole. Takto som ležal a takto som mal pred sebou telefón. A tam som mal only top trader. Aby som kúkal, že ty vole, že išlo to hore, nešlo to. Katastrofa. Neodporúčam. Musím si potom trošku napolhovať lepšie tú kameru, lebo kamera je ako keby tam, kde sedím, tak tá kamera je taká nejak blbo poloho pre mňa. Že tak ako sedím, mi to moc nevyhovuje, takže toto musím potom nejak fixnúť. Ale to teraz neviem riešiť. No, Alty nám... toto vyzerá zaujímavo. Tu by sme sa mohli zastaviť na Piversi a to by som niečo dokupoval. Tu by som si niečo prikúpil. Ena. Mohla by posilniť, ale neviem. Nevyzerá to tak, ale hype nám... Toto je presne to, čo som hovoril. Hype je coin, ktorým je ukradnutý, že čo sa deje s Bitcoinom. Hype je fakt, hype je topka. Tu sa oplatilo prikupovať. Paradička. Krásny odraz. Podľa mňa pôjdeme ešte vyššie a potom príde retest. Inak tuto bola scam pumpa. Hitlo mi tiež stopku, ale tak tam som išiel s malým rizikom. A keď tuto bude pumpa, nejaký nezmysel, tak otvorím tiež malý short. Lebo 2,50 a bám, sekera na 1,45. Takže takéto, ale tieto scam pumpy sa ťažko obchodujú a scam pumpy myslím to, že projekt sa dohodne s market makermi a v podstate oni čo robia je, že jednoducho vypumpujú ten coin do nezmyslov a tam vlastne tým začne predávať. Oni vlastne robia FOMO a všetci ideme nakupovať a potom tam príde sekera, keďže tým sa zbavuje svojich tokenov. Takže môže prísť ešte jedna scam pumpa podľa mňa. No ale blbne mi to koliesko. Toto bude musieť fixnúť. Čo ten Dodge? Nebral som to ešte, ale som si to pozrel z väčšieho časového rámca. Blbne mi to kolesko, chalani. V podstate platí to, keďže to je VIK. Ak by sme dipli nižšie, tak by som zobral trošku Dogecoinu. Link.
Nevyzerá to ako. Tu sme išli trošku up, ale podľa mňa vyššie nepôjdeme. Toto môžem vymazať, toto neplatí, ani toto neplatí. Ale BNB je strong. BNB je strong. Toto je tiež dobrý graf. OG. Neviem, či to niekto poznáte, ale toto je akože halus projekt. Sorry. Niečo rýchlo pozriem. OK. No, vidím, že nám to trocha ide. Chcel by som si skupovať s malou pozíciou do shortu. Nič crazy na víkend, ale aspoň na nejakú vodnú by som chcel niečo zarobiť. Keď tento týždeň bol trošku crazy. Tento týždeň ten Pivers bola paráda. Ale inak tento týždeň bol celkom taký o ničom a aj prvýkrát streamujem. Takže je to také, že úplne pre mňa niečo nové. Úplne skúšam nové veci. Vždycky treba skúšať nové veci. Netreba sa toho bať. A je to aj celkom zábava. Nikdy som nemal takto publikum a s niekým si pokecať takto. Väčšinou iba akože cez chat, ale nie takto, že by som ja rozprával na kameru a čítal chat. Je to celkom zaujímavá skúsenosť. Budakat, ahoj. Ahoj, ako? Ako, dúfam, že dobre. Myslím si, že... Neviem, marketom nie. Podľa mňa by sme mohli ešte testovať tento level. Ale samozrejme, chcem vstúpať s menšou pozíciou. BTC... Ale tá myš ma rozčule, chalani. To s tou myškou, to musím si... po streame sa pozriem na to, že kde mám tú druhú myš, ktorá fungovala normálne a teraz mám inú myš, ktorá je na hovno úprimne. Takže za tento problém sa ospravedlňujem, lebo naozaj ma to trošku rozčule, keď chcem trošku zoomnúť ten graf a proste nereaguje mi to správne, jak má. Chcem vymazať tú líniu, ale neviem, jak to vymažem. Dobre, to je jedno. Musíme to naspäť. Toto tiež vymazať. Ešte môže byť nový klubek. Lebo budeme atakovať túto úroveň. Sa nám to, len tuto spravili pumpu a tuto sme sa držali z toho strany a išli sme dole. Ale ešte príde nejaký malý pullback. A čau Budakat, ako sa máme? Dúfam, že je všetko v pohode. Že nebudeš mať ťažký víkend.
Ale šťasťou kapitálu vstúpim teraz, ale nie s veľkou sumou, keďže som dať problém vstupovať aj vyššie. Toto je len tak, že toto je len taká prvá pozícia a hlavne cez market. Mi toto zase vyskočilo. Toto by som si chcel odsnajpnúť, kde je ten, toto máme ten koň, toto. Toto ešte môže prísť ďalšia pumpa. Ešte jedna pumpa by mohla prísť a tam chytí čort. Neviem, či ste niekto videli, toto, tu som tiež, to minulý mesiac som tu som spravil nejaké peniaze na, čo to volalo? Toto tuším. No, môžem dať rovno Bitunix. Toto. Toto bola celá paráda na šortovanie, toto. Si vole, to... Ja som otváral... Kde som otváral short? Neviem, na akej som otváral short a bam. Ak je to taká kravina, čo vypumpuje do nezmyslov, tak oplatí sa hodiť menší short aj s veľkým kapitálom. Teda takto s malým kapitálom a aj ten malý kapitál môže zarobiť slušné peniaze s malým rizikom, keď sa zbeziete na takomto niečom. Máš nejaký coin, ktorý by si mohol odporučiť? No z dlhodobého hľadiska Hyperliquid, len tam teraz ušiel ideálny vstup, respektíve som hovoril, že sa tam dá vstupovať. Hype je veľmi kvalitný coin. Z dlhodobého hľadiska má obrovský potenciál. Takže mne sa páči Hype. Mne sa páči Hype ako projekt a je to projekt, ktorý podľa mňa v ďalšom cykle môže tiež vymunovať. Takže Hype určite. A fundamentálne sa mi páči tiež Pivers, ktorý nám klesá. Takže možno by som niečo prikupoval, ale počkáme si, čo spraví BTC a tak. Takže za mňa Hyperliquid, ale Hyperliquid už je trošku viacej kapitalizovaný, takže tam nebudú, keď chceš na spot, tak tam nejaké veľké zisky nebudú, ale to je kvalitný projekt. A za mňa Pivers, ale počkal by som s nákupmi ešte by som počkal. A Monero je celkom strong. Monero je celkom strong. Eldovide tiež pekne oslabilo. Čiže všetky tieto etherové coiny. Monero index, že by tu prišiel odraz. Tým pádom to by určite zhodilo BTC. Takže ak by sme pumpli vyššie, tak otvorím len ďalšiu pozíciu. Toto si len chcem uistiť, aby keď náhodou drbneme, aby som mal aspoň nejaký zisk. Takže budáka za mňa Hyperliquid a niečo, čo má potenciál, Pivers. Toto si skúsim pozrieť cez víkend, že čo to je. To, čo tu včera posielal, tuším, nepamätám si, ako sa volal.
Artur. Pump Fun. Tiež to je Dump Fiesta. Inak zlato ma celkom prekvapilo, no. Ale zlato neobchodujem. Ale zlato dosť strong. Táto rezistencia. To išlo odtiaľ to sem. Zaujímavé. Hej, no ak nám Bitcoin dropne, tak XRP pôjde s ním. A zajtra uploadnem video ohľadom Cardana na YouTube. A ďalší týždeň bude video s Fibonacci a s MCADom, čo je tento indikátor, ktorý môže niekto využiť. Tento indikátor. Tak ďalší týždeň bude o ňom video na YouTube. To neboli oversold na RSI. Hodinovka. OK, jak nám to vyzerá na 4 hodinovke. Podľa mňa príde jemná pumpa. Cross a pôjdeme nižšie. Ja dneska asi chalani išli pariť, predpokladám. Dneska nás to je malinko, no. Dobre to dumpuje. Stopku mi to zobralo. Stop loss. A teraz som v shorte a otvoril som trošku menšiu pozíciu. Ale ja som tam nemal veľké riziko, nejakých, ani ne... Koľko som tam mal riziko? 500 USD, čiže nejakých 0,80% účtu. A teraz som otvoril menší short, stále očakám, že teda pojeme sem. Ale otvoril som si menší short marketom a ak padneme, tak proste nech padneme a nech mám aspoň nejaký profit. Ale ak budeme pumpovať jemne, tak budem otvárať ďalší short o niečo s vyššou pozíciou, kde už bude tento profit aj o niečo zaujímavejší. Takže stopku mi to vytlo. No, tento týždeň bol taký celkom crazy, jedine čo vyšlo bol ten Pivers. A inak teraz som aj v novej miestnosti, David, som sa sťahoval sem teraz. A tá černá veľká sviečka kvôli čomu? Proste prišiel dump a jednoducho vybielenie, jednoducho chytanie stop lossov. Nie je tam za tým nič nejaké konkrétne, čo by som ti mohol vysvetliť, ale toto ma vždycky rozosmeje, keď vidím toto. Bart pattern a Bart pattern. To ma vždycky rozosmeje. Proste spravili výplat, ale očakávam, že pôjdeme nižšie. Som teraz v shorte, ale s malou pozíciou. Hlavne nás čaká víkend, takže nič crazy teraz ani riešiť nechcem. Ak budeme vstúpať ďalej, čo sa môže stať, tak chcem zobrať ďalší short.
A take profit 87 500. Uvidíme, či sa nám odrazí dolarový index alebo nie. Musím si chalni trošku zvyknúť na tento nový priestor, aj kameru mám trošku nejak zle natočenú, sa mi zdá, lebo tam, kde sa mi sedí pohodlne, tak trošku mám taký iný pohľad na tú kameru. Áno, môže klesnúť sem a poďme up. Hype paráda inak. A ak má niekto hype, tak super. Cardano. Hej, to bude z dlhodobého hľadiska, to bude klesať. Je tu možný obchod, ale neviem, čo vôbec zoberiem. Neviem, či som bral vôbec Cardano trade, ale možno to skúsim. Ale dlhodobo na Cardano očakávam, že bude proste pokles z dlhodobého hľadiska. Toto sa stále celkom drží, ten ZEK. Že máš stále Selby. Mám Selbias, hej. Myslím, poďme nižšie. Mám Selbias, hej. A potom longy by som hľadal 86-85. Tam by som chcel hľadať longy. Nejakým rozumným risk ratio. Tam by som chcel potom hľadať longy. Keďže tu sme sa breakli, to nebude to mať celu to preraziť. Takže za mňa pojeme nižšie. A David, čo plánuješ cez víkend? Na koľko si kúpil B? Pozíciu, to je menšia pozícia, tu je margin, entry size, position size 0,0750. Keďže ide aj víkend, tu je môj short, keďže ide aj víkend, tak nechcem to nejak hrotiť. Lebo zajtra by som chcel mať pokoj a po streame pôjdem niekam na vodnú. A vy čo chalani, vy čo máte v pláne? Ako chcete víkendovať? A len som zistil, že mám druhú myš a strašne blbne na nej kolečko. Ty vole, ale tak to už extrém. Ako by som sa mal pripraviť pred obchodovaním? Určiť si riziko. Určiť riziko, koľko maximálne chceš stratiť na jeden stop loss a odporúčam na začiatok kľudne aj menej ako 0,5% kapitálu. A hlavne vždycky si nájsť nejaký setup, že toto mi dáva zmysel, tu by som si dal stop loss a tu by som si dal take profit. A ešte pomer rizika odmeny, aspoň 2:1. Príklad, že ak riskuješ $5 na obchod, tak chceš zarobiť aspoň $10. Že nechceš riskovať $5 na stop loss a nechceš zarobiť $5 na take profit. Aspoň 2:1. Nech to je aspoň 2:1.
Potom ti stačí aj menší winrate na to, aby si vlastne bol ziskový. Nemusia to byť veľké zisky, ale aby postupne sa ten účet proste množil. Takže toto by som ti za mňa odporučil. Trochu posilka, pôjdem do lesa a ináč také ty večer. Dopadla dobre. Bola tam aj právnička a sme sa bavili ohľadom Miky a povedala mi, že vlastne sranda je, že oni to chcú riešiť na Slovensku, tú registráciu. Takže skúsim sa opýtať nejakých známych, či im s tým nevedia pomôcť, aké je to zložité, ten proces. Takže áno, chcú riešiť Miku, čo som sa bavil s nimi na večeri, ale čínske jedlo iba. A teda, no úprimne krásna reštaurácia všetko, ale moc som toho nepojedol, chalani. Moc som toho nepojedol na tej večeri, úprimne. Ale bolo super, ja som sa stretol s ďalšími ľuďmi, ktorých som predtým nevidel, takže za mňa to dopadlo super, jediné čo je, že som sa moc nenajedol, inak pohoda. Trochu, no super, posilka je paráda a dole sa paráda. Takže ty máš rád prírodu, nie? No to v Dubaji mi to chýba. Majiteľ je z Číny. A veľa ľudí, čo tam pracuje, tak sú Číňania. Ale to máš tak na každej burze. Binance, Hongkong. No, myslím ako Binance je Hongkong, Bybit neviem, ale tiež veľa proste týchto Aziatov. Ale konkrétne je majiteľ z Číny. A teda respektíve veľa zamestnancov sú z Číny. Tak no. Čo sa stalo? Sekundu. Viem dobre, jasné, po anglicky sa s ním po čínsky, kámo, neviem, po čínsky som sa ešte nenaučil. Neviem ani prdlajs povedať reálne po čínsky, takže nebudem radšej nič ani skúšať. A viem aj po španielsky, možno niekedy, jak to robím teraz pre Slovensko, tak vyskúšam streamovať španielčine niekedy, že či to bude mať nejaký dosah, aj keby som sa chcel trošku viacej naučiť, lebo podľa mňa mi boli nejaké slova, alebo respektíve nejaké vety, ktoré by som možno nevedel úplne 100% po španielsky povedať. Hej, takže viem po anglicky a po španielsky sa viem tiež dorozumieť a hovoriť skoro o všeličom. Ale po čínsky neviem a neviem, či by som za to dokázal nejaký naučiť. Koľko mám rokov? 29 mám. A za chvíľku budem mať 30. Takže už som starý chren. A lepšie to nebude. A ty, David? Koľko máš rokov? Ak to není tajné. Takže ešte raz aj 20 rokov mám a ťahám na 30 za chvíľu. Na chvíľu mám 30. Takže 40? Ale fakt? 40? Ty vole. Tak paráda, kámo. 40 rokov. Fúha. A čiže s rodinou máš deti, alebo neviem, že jakže, lebo ja zatiaľ moc neplánujem, keďže môj život je trošku chaos. A pôvodne som chcel ostať v Paraguaji, len ma oslovil Bitunik, že či nemôžem dojsť sem. A že dobre, tak dojdem a teraz som tu zrazu, proste je to crazy.
Bomba, čau. Jak sa máme? Kápo. Aha, už som to pochopil, aha, rozvedený. A ak smiem vedieť rozvedený s deťmi, či ste nemali deti, to viem, že to je moc osobné, ak nechceš, tak nemusíš odpovedať. Len ma to tak šťastí zaujíma, keďže si tu každý deň a teda vážim si, že si tu a kľudne spamuj chat, koľko chceš. Tak ja som rád, že tu niekoho máš, že sa môžem s niekým pobaviť. Lebo keby som tu naozaj sám, že nikto ani nič nepíše, tak by som streamoval by som do tmy. Čo sa mi moc zrovna nechce. A čo BTC? BTC otvorili sme short s malou pozíciou, nechcem nič hrotiť, keďže nám ide víkend. Ja očakávam tento pokles. A ak nám teda začne Bitcoin o niečo stúpať, tak otvorím ďalšiu pozíciu, ale nič nejaké crazy teraz moc nechcem riešiť. Keďže cez víkend chcem mať kľud. Nechcem sa naháňať cez víkend, to nie. Ideme hore. Môžeme ísť jemne hore, ale ja očakávam, že hitneme túto úroveň. No, úprimnú sústrasť, tak to ma mrzí. Fú, fakt to je sila, kámo. Úprimnú sústrasť. Dole alebo tradíciou cestou dole, alebo dole, alebo tradíciou cestou tam? Nerozumiem moc. Nerozumiem moc tomu, čo si napísal, kápo. Dole, alebo... Neviem, nerozumiem moc otázke, ale v skratke, môžeme ísť jemne dole, pardon, môžeme ísť jemne hore. Tu by som prikúpil ďalší short. A take profit by som nemal. Ale môže sa stať, že už rovno klesneme, začneme klesať a tu mám take profit. A otváral som menšiu pozíciu, keďže nemám v pláne robiť nič crazy. A späť BTC Rasmonty, však som ti to povedal, bomba, neviem čo. A späť. No veď, áno, poďme sa vrátiť na túto úroveň. Len otázka je, že či už teraz, alebo či pôjdeme ešte vyššie a môžeme otvoriť ďalší short. A tam by ste potom aj my mohli jemne otvoriť. Takže tak bomba. Ak máš ešte nejaké otázky, tak opýtaj sa, len prosím ťa, sformuluj mi to normálne, nech tomu rozumiem. Lebo nejak sa strácam v tých slovách, ktoré mi dávaš. Takže moc nechápem, že o čo... Takže ak chceš, kľudne mi to zopakuj, kápo. Dovidenia. Dovidenia? Nový? Moc nerozumiem tomu, čo mi píšeš, kámo. Že sa už netrápia, nemyslíš, že už by mal prísť nejak break hore? Neviem, ja očakával som to minulý týždeň a sa to nestalo. A v podstate porušila sa tá štruktúra. Tu sme boli zastavení, tu sme boli, trikrát sme tu boli stopnutí, takže neviem, skôr si myslím, že nie. Ten trader win? Ten trader win poznáš? To je nejaká externá aplikácia. Čo si chcem, alebo to je to, nie je to niečo ako FTMO?
Uh, ale na čo sa chcem pozrieť, ale to asi až po novom roku, je taký software, čo sa volá Exocharts a to by som musel preskúmať. To mi odporúčil mi to jeden typek, čo robí scalping. Na to by som sa chcel pozrieť. A to sa aj platí ten software, ale chcem ho vyskúšať, ale to budem riešiť asi až v ďalšom roku. Lebo pravdepodobne na Vianoce sa viem vrácať do Bratislavy, ale ešte uvidím, že čo stem tu, alebo či pôjdem do Blavy. Či už nebrekne tu podľa mňa áno, podľa mňa môže byť. Aha, ja to je typek, na Hyperliquid typek miliónové pakové obchodáva čistý blázon, aha. Tak to je nejaký dobre, pozriem ho, ja si to počúvaj, ja si to aj zapíšem. Pozriem, však rád si kúknem niečo zaujímavé. Vložím si to sekundu. No tak. Prostosť. Vin na X-ku, aha, dobre, že X na X-ku je, hej, okej. Chvíľočku. Čiže tak to je dobrý blázon, no. Aj odjebal riadny milión. No toto je v tradingu, čo sa stáva, že... Ako, neviem, musím pozrieť, čo to je za typka. Aký má risk management. Odjebal milión. No to ja si nemôžem dovoliť a ani nechcem, ty vole. Ale on má ako YouTubeový kanál, či on má Twitch, Kick, či... Kde on asi streamuje na Kicku, nie? On práve, že možno má aj spoluprácu s Kickom, pravdepodobne. Neviem, možno trepem hovadiny. Ale viem, že sú nejakí ľudia... 40 páku, ale sú nejakí ľudia, čo aj ako streamujú, neviem, či trading na Kicku, ale viem, že ľudia, čo riešia gambling, proste točia ovocie, tak za to im platí Kick a za to im platí aj tá platforma, s ktorou majú spoluprácu. Miliardu, prepal, ty vole, ja by som bol rád, keby som mytol niekedy milión. Na X-ku hlavne budú, a na X-ku, aha. Čiže, ale on keď streamuje na YouTube, či streamuje na Twitchi, alebo má multiplatformu, lebo viem, že sú aj tiež nejakí streamery, čo streamujú na Kicku, streamujú na Twitchi a streamujú aj na YouTube zároveň, že majú že sú na troch platformách sú naraz. Čo asi môžeme predstaviť, ak by som riešil chat na troch platformách. Že YouTube tu, teraz tu by som mal Kick, tu by som mal Twitch, neviem si to nejako predstaviť. Pozriem ho určite. Keď budem nestreamovať. Aha, ja nestreamujem, aha. To je potom iné niečo. To by ma zaujímavé vidieť naživo, jak odjebe milión, alebo tak, to by som si pozrel, že čo robí. Lebo takto, keď len píše na Twitteri, tak je to také... Ale on je dosť na short teraz Bitcoin. Aha, na shorte tiež, Hej. Tiež mi dáva zmysel short. Len teraz, tuto ma to sere, že dneska nám ušiel tento vstup. Toto nám dneska ušlo, chalani. Tuto sa dalo vstupovať a chytiť túto bam. Tu by sa dali krásne vyberať. Tu v pohode by ste vybrali 50% a stopka na break even. Alebo to nehať až do konca, lebo podľa mňa toto nepremážeme len tak túto sviečku. Aj keď pojeme o niečo hore, tak podľa mňa neviac ak sem. Tam by som otváral druhý short, jemne.
Takže žiadne crazy veci pred víkendom určite nie. Ani to neodporúčam. Lebo cez víkend chcete mať pokoj. Nechcete sa pozerať na to, že ty vole, že čo vám teraz robí pozícia, alebo čo. Na ďalší týždeň musím fixnúť moju myšku. Lebo chová sa fakt divne, keď scrollujem hore. Keď scrollujem takto, a nie, aj keď scrollujem takto mi blbne. Taký divný pohyb mi robí. Váživý prenos je tu každý deň. Hej, budem sa snažiť. Budem sa snažiť. Ja som si aj myslel, že tu nikto nebude prvý týždeň reálne, ja som si myslel, že tu budem sám. Skúšam niečo naozaj nové, čo som v živote nerobil. Hej, budem sa snažiť. Budem sa snažiť každý deň. Ale teraz, ďalší týždeň určite každý deň by som chcel, ale cez sviatky, ak budú Vianoce, neviem, či budem tu, či budem do Bratislavy, neviem ešte. Takže ďalší týždeň to ešte budem, ale ten ďalší týždeň, keď sú Vianoce a vlastne pred Novým rokom, tak tam asi skôr nie, jak áno. A tam podľa mňa nebude žiadna, tam sa nebude nič viac, si myslím. Cez Vianoce trh, to som si zažil a nič moc. Tvoja nová sada je skvelá. Ďakujem pekne. Vážim si to. Musím toho Nightbota potom nejako fixnúť. 100 miliónov. Šiko, to je strašná palka. Čo ti jebe? 100 miliónov eur to odjebať. Ja keby som odjebal tento účet, čo mám, tak sa na to možno zasmiem, ale bolelo by to síce, ale tak zase by sa na to mali odjebať 100 miliónov. Čo to je? Však so 100 miliónmi nemusíš robiť nič. Keď máš 100 miliónov, nemusíš už nič robiť, ty vole, on odjebať to, ty kokot. Najväčšia v histórii. Môže byť, no. Tento rok. Ty kokot, 100 miliónov je strašne veľa peniazy. Ja preto na rovinu hovorím, že keď sa chce niekto živiť len tradingom, tak ani ja to neodporúčam, lebo ja vždycky lepšie mať radšej viacej zdrojov príjmu ako iba jeden. Nie je to čokoľvek, mať nejakú robotu, mať nejaký biznis popri tom, trading, ale mať čo najviac veci, ktoré vám niečo dávajú, ktoré vám generujú nejaké peňažky. To je za mňa najdôležitejšie. Môžeme cez Telegram. Keby som jasné, môžeme cez Telegram. No ja som v krypte od roku 2017, ja som mal som nejaké altcoiny, čo mi vyšli vtedy. Niečo som tradoval, v podstate robil som community manažera. V podstate 5 rokov prejdem Play to Earn projekt, tam som mal aj tokeny. Mal som tam dobrý plat, takže aj teraz mám projekt na čiastočný úväzok. Takže reálne sa mi zadarilo celkom akože za tie roky. Není to, že toto není, že som to získal nejak teraz. To je proste, to sú roky práce. Privatizácia nie, privatizácia nie. Nemám s politikmi nič. Akurát to, že Edo Heger je môj sused a to je tak všetko, ale nemám s ním nič spoločné, takže žiadna privatizácia sa u mňa nekoná a osobne ja reálne milujem Paraguaj, ja milujem tú krajinu. Žije sa mi tam oveľa lepšie ako na Slovensku. Ale aj keď som na Slovensku kvôli tomu, že mám tam kamarátov, žije tam mamina, takže skrz to. Takže tak, no. A Dubaj je fajn, keď sa chceš niekým spojiť, alebo keď chceš poznať nových ľudí.
napríklad ako som mal ja čas poznať, hej, Edo Eger, hej, ale nemám ja s tým nič spoločné, je to len môj sused. Tak v podstate tam vlastne keď som na Slovensku, tak som tam celý čas. Edo Eger, no, Edo Eger. Hej, no. Ale nie, žiadna priateľ, proste roky roboty a jak som povedal, že myším nejaké koni v roku 2017, v podstate mal som aj robotu v krypte, aj teraz mám niečo na čiastočný úväzok a po novom riešim aj rezidencie v Paraguaji, že kto chce zmigrovať, tak viem mu s tým pomôcť. A s Brazílcom mám ešte takú malú krypto Web3 agentúru, kde napríklad robíme custom botov alebo nejaký community management service, shilling a tak ďalej. Takže snažím sa mať čo najviac možností. Že ak máš možnosti alebo máš nejaký nápad, z ktorého môžeš mať nejaký príjem, tak určite chod do toho. Určite nie som ten typ, čo ti bude hovoriť, že venuj sa len tradingu. To je blbosť. Že človek by mal mať čo najviac zdrojov príjmu, koľko môže mať. Lebo mal som známeho, a to bolo dávno, čo livalo robotu kvôli tradingu a prebal všetko. A potom sa nevedel ani zamestnať nejakú dobu. To je proste hovadina toto. Nikdy dobro z vás nerobte. Ak máte robotu, čo vás fakt baví a livnete to kvôli tradingu, tak nemám slovo na to. A toho vína si pozriem dneska. Napísal som si to do Telegramu, do saved messages. Chalani, o chvíľku prídem, ideme niečo skontrolovať vedľa, dobre? Hneď prídem, hneď som tu. Dobre, tak som tu. Aha, iba Nightbot písal správy. No, nebol ten... Čakal som niečo silnejší pullback, aj preto som otvoril pozíciu. No tak na víkend, to je oka. Aj by som bol rád, keby rovno klesneme, nech klesneme nižšie a ďalší týždeň by sme chceli hľadať setupy do longu. Vôbec by som nebol nasraný, keby teraz padneme dole. Absolútne by ma to nesralo. Keby nejaký malý pullback, keby bol ešte sem, otvorím ďalší short. Ale absolútne mi nebude vadiť, keď pôjdeme teraz dole. Vôbec mi to nebude vadiť.
A tento obchod si pamätám. Tento trade. To bola paráda. To som... Kde som tu mal entry? Tu som mal niekde entry, to bola... Toto bol dobrý trade. Tu sa zastavím a môžeme ísť aj... Ak budeme na tejto úrovni ďalší týždeň, tak tu by som chcel hľadať setupy do longu. To bude tu, bam, bam, bam a voľu sme mohli zap naspäť. Čo nám robí ten, kde je ten... No. To vážne? Počkaj, nie, to je denný graf. Som dement. Ja som si myslel, že... Ahoj Artur. Ja som si myslel, že bola ďalšia scam pumpa. Ale toto by som si chcel odsledovať. Reálne. Tu si dám aj alert asi. Nerobí si srandu, lebo tam s malým kapitálom sa bude dať krásne zviesť na nejakom šorte. Podľa mňa príde... Just tým všetko opustil, myslím si, že nie. Len prišla korekcia, že bol tam parabolický rast. Čo mám na spote? Čo mám na spote, tak mám stále. V podstate tu bol parabolický rast. A môžeme sa zastaviť. Podľa mňa tu sa môžeme nastaviť na tomto supporte, na tých 30 až 29 centov. Označíme si to. Tu by sme sa mohli zastaviť. Ale sprosta je tá myška lani. Musím niečo s tou myšou spraviť. A RS bude prepálené. A keď no na mne, no však parabola ako vado. Takže Artur, za mňa to bude príležitosť na nejaké príkupy do spotu. Samozrejme s rozumnou čiastkou. No, dolarový index. Táto dominancia to ma najviac rozčuluje. Túto, keď sme boli... Toto bola najlepšia altsezóna. Keď sme boli na týchto 39, preto bola najlepšia altsezóna. A v roku 2017, áno. Rád by som chcel vidieť ešte takúto Bitcoin dominanciu ešte niekedy, ale neviem, či sa dostaneme niekedy na takúto úroveň. Toto bola, pamätá si niekto rok 2017? To bol chaos, to všetko pumpovalo to the moon. Nechápal som tedy. A toto tiež nádhera. A to dlho držala tá dominancia nízko. A či sa sem niekedy vrátime? Asi skôr nejak áno. Sme veľmi ďaleko. Rastúci kanál, ktorý hitol top.
pumpa. Odtiaľ to tak. No, že kam by sme mohli klesnúť? Možno niekde sem ešte, do tejto oblasti. Ale tu neviem, či sa niekedy dostaneme. Toto by bola altzona, toto je altzona. Táto bitcoinová dominancia je altzona. Si sa nabavil. Tak snažil som sa, no. Hlavne to sú fakt roky, no. Že to nebolo to za jeden deň. A ideme na to. Ideme na to, že by scam pumpa. Zatvorím si 15 minútový chart. Ten alert som si chcel nastaviť, že? Dement. Poviem to, ani to neurobím, idiot. Ten alert sa možno asi trošku nižšie. Inak toto je tiež super na Bitunixe, že nastavíte si alert a pipne vám to aj v aplikácii. Že veľmi primitívna platforma ako neprimitívna platforma, ale je to primitívne na ovládanie. A budem robiť aj, budem prekladať user guidebook do slovenčiny. Takže že ak má niekto menej skúseností, jak otvárať obchody, jak nastavovať take profit stop loss, tak budem prekladať guidebook do slovenčiny, keďže Bitunix ho nemá v slovenčine, majú ho len v polštine. Takže budem to prekladať z angličtiny do slovenčiny. Pre používateľov, pre vás. Takže potom, jak to bude hotové, vám to hodím do skupiny a spoločnosti nejak dumpujú. Ale tak tam boli tiež parabolické rasty, nie? Aj keď to je úplne mimo mňa. Lebo vôbec to neriešim. Aj keď je to moja sprostosť. Neviem, či uvidíme niekedy, neviem, či uvidíme niekedy... Neviem, či uvidíme niekedy all seasonu, jak sme mali 2017, ale 2021. Bitcoin, hej, áno, koreluje, hej. Celkom, no. To si pamätám ešte, keď to bol úplne ešte divoký západ. Keď vôbec Bitcoin, respektíve krypto si robilo úplne malo svoj vlastný život. Ale tam potom sa všetko zmenilo, keď prišla burza BitMEX. Lebo v podstate predtým sa Bitcoin nedal shortovať. Proste neexistovala možnosť, ak shortovať Bitcoin v minulosti. A vtedy prišiel BitMEX a vtedy prišlo aj pákové obchodovanie. A tam začala halus. To bola hrozná platforma, strašne zalogované. Horšie, aj sa to blbo ovládalo, celé zle. Príde nejaká pumpa. Zo strany si niečo pozriem. To je nejaký taký... To nie je dobré vyzerá ratio. To by sa vedieť nejakú scam pumpu. Toto môže, neotváral by som long, ale podľa mňa môže prísť ešte jedna sviečka, ktorá pôjde možno aj, podľa mňa môžeme ísť veľmi vysoko.
ale to len s malou pozíciou a ťahať to až kľudne niekde sem. Aha, povedal, že sme pod 90 zase. Takže tak, no. Inak dneska to... Inak som nečakal, že dojdem... No, nedošiel som síce na čas, ale... Lebo zobral ma známy rovno z tej reštaurácie. Lebo keby som mal čakať na taxík a ešte môj kamoš jazdí aj celkom rýchlo, tak by som došiel určite neskôr, keby idem taxíkom. No, bude pumpička nejaká podľa mňa ešte. Ale toto sú veci, ktoré sa veľmi ťažko chytajú. Ale keď sa nám podarí aj s malým kapitánom chytiť top a shorty to zero, tak krásny profit. Napríklad, keď by sme dali tipy niekde, že? To málo, nie? Tipy. Bolo fakt veľa coinov, ktoré proste spravili pumpy a jak toto. Kde som to dal? Že som to tu mal, tu aj... Proste toto, tío. To je úlet. Vieš čo, takto, Bitcoin. Vidíš, čo robí tá myš? Toto musím spraviť. Zastávku na 87,5. Čiže tuto. Tuto je aj ten big. Tuto niekde. A ak by sme išli nižšie a motali by sme sa v tomto range, tak by som hľadal longy. Pokiaľ by sa niečo nezmenilo. Ale tuto by som chcel hľadať longy. Toto si otvorím sem. Na druhej karte. A tu si nechám to BTC. Inak na Bitunixe sa dá aj nastaviť, že si viete nastaviť viacej grafov naraz, ale je to celkom chaos. Napríklad vám to ukážem. Že proste viete si tu vybrať graf, že môže mať takto ako keby dva grafy, alebo aj 4. To je celkom zaujímavé na tejto platforme, že sa s tým viete sa s tým takto krásne vyhrať. Len pre mňa to je strašne maličké. Ale viete si tu nadrbať grafov, koľko chcete.
Takže to sa mi celkom ľúbi na tej platforme, že je taká flexibilná a naozaj sa snažia tú platformu robiť, pre hocikoho a reálne fakt je to jednoduché na používanie. Lebo ani Binance toto podľa mňa nemá. A hlavne aj toto, že si vieš na grafe ľahko posunúť všetko, sa mi ľúbi. Aj toto sa mi ľúbi. Limit, hodnota, rovno si nastavíš take profit a stop loss a vybavené. Že v podstate ten trading sa aj dosť zjednodušil týmito inováciami, lebo v minulosti to bolo, ešte bola burza Bittrex, to si pamätám Bittrex bola vtedy top 1 burza. V roku 2017 Bittrex sa volala tá burza, to si pamätám. A to bola najpopulárnejšia burza. Tam keď sa niečo zalistovalo na Bittrex, tak bola pumpa. To si pamätám. Čo tak analyzovať tokeny, ktoré sú dnes trendy a sú kvotované na Bitunix? Daj mi nejaký. Lebo na Bitunix je veľa coinov. Na Bitunix je všetko. V podstate skoro všetko, tak. Pardon. Takže Artur, napíš mi, aký coin by si chcel. Aký token chceš analyzovať? Lebo za mňa tento token, čo je na Bitunixe, podľa mňa tu príde tu scam pumpa. Toto nemá nič. Nemajú svoj coin, ja som sa na to pýtal. Plánujú niečo, že by možno mali a že nad tým rozmýšľajú, ale zatiaľ nemajú svoj coin. Nemajú. A inak tieto exchange coiny sú inak celkom jam. Lebo Binance Coin, ale napríklad aj Bitget Coin, aj OKEX Coin, aj všetky tieto coiny hrozne pumpujú, keďže má z toho výhodne. Tieto coiny majú... Tieto coiny sú zaujímavé skrz to, že proste ako keby sú kotované na tú airdrop. Možno No, vidíš, to není zlý nápad. Opýtam sa na to, akože určite by som chcel ešte nejaký airdrop. A ja som sa, David, presne, ja som sa na to aj pýtal, či Bitunix spraví svoj token a mi hovorili, že rozmýšľajú nad tým. Takže, ak niečo bude, ak budem mať nejaké informácie, tak posuniem. Lebo tieto coiny, jak to nemajú tu, jak to má OKEX? Bitget tokenová takto, hej. Jednoducho, ale neviem, ale viem, že aj OKEX má coin, ale... Jak to majú oni? A viem, že oni sú niekde v top stovke sú, nie? OKB, aha, dobre, som dement. Aha. No, akože celkom paráda. No, tieto exchange coiny, akože ak vznikne Bitunix coin a jednoducho launch bude neviem kde, tak kámo, kupuj. Skúsim aj robiť, ale kupuj exchange coiny. Keď sú na začiatku exchange coiny, určite kupuj. Lebo za mňa Bitunix, jak sa k tomu stavajú, tak má tá burza potenciál rásť. A podľa mňa Bitunix môže byť niekedy, nechcem hovoriť nejak ako niečo preháňať, ale podľa mňa Bitunix sa môže stať v budúcnosti top 10 burzov. Ja si pamätám, keď Bybit pre mňa bola, čo je za burzu? Bybit. Keď som bol v Playtorum projekte, ten projekt ešte bol zalistovaný na burze. A hovoril mi CEO, že ide listovať, že sa baví s Bybitom, že zalistujeme to na Bybit. To bolo v roku 2022. A čo je Bybit?
Však ty potrebuješ riešiť KuCoin, OKEX a nie aký Bybit, nejakú shitburzu, vtedy to bola shitburza. V roku 2022 Bybit. To bola shitburza. A že keď chceš vyniknúť, tak Binance Launchpad, alebo dobre, spravíme listingy Gate.io, OKEX, KuCoin a potom listing na Binance. A Bybit je teraz, pozri sa, kde je Bybit. No za mňa je Bybit top 3, ale okej, no Coinbase by som moc do tejto kategórie nedával. Ale áno, Bybit OKEX. A Bybit bola shit burza. Shit burza bola Bybit. A pozri sa, kde je teraz. Takisto aj Budget. Nepoznal som to. A keďže som bol community manažer pre ten projekt, tak písali mi títo ľudia, čo sú listing manažeri, že či nechceme sa zalistovať na tejto burze a pýtali si $50,000, kúkam, že a vy čo ste vy za burzu? Alebo nie, oni si pýtali, počkaj, viacej pýtali, tuším 150,000 alebo koľko, kúkam na nich, že však za 200,000 máme listing na KuCoin, ktorý je oveľa väčší, jak vy. Na čo mi píšeš? Takže to sú také storička, že proste B2B má potenciál byť top 10 burza. Lebo pamätám si, že Bybit a Budget boli šitky. Na Telegrame? Ja na tomto počítači ho nemám, takže sa pozriem na telefóne, daj mi sekundu. Tam mi mohol prísť retest, ale aký to máš... To máš aký graf? To je jednodňový, týždňový? Lebo nevidím tam časový rámec. Nevidím tam time frame. No, vidíme, pumpa. Toto bude ďalšia masívna sviečka pravdepodobne. Ale do longu nepôjdem isto. Na D. Nad ňou, hej. Ja skoro čakám toto. Aj RSI. No, ešte na RSI to vyzerá tak, že na RSI buď príde odraz, a v tom prípade si to nemyslím, alebo keď sa stretne RSI EMA s RSI a breakne, tak vždycky príde celkom veľký pohyb. Čiže teraz očakávam, že podľa mňa sa stretnú tieto dve línie na dennom a príde dump. No napríklad aj tuto to môžeš vidieť, že stretla sa línia a prišiel veľký pohyb. To sa deje veľmi často, keď sa RSI stretne s touto líniou. Vždycky príde ten pohyb. Víš, tuto sa stretla a táto žltá línia je niekedy... Táto žltá línia je niekedy podstatnejšia ako tá fialová. Samozrejme, že nevždy to platí, ale teraz si myslím, že sa stane presne to. Že tento stred je vždycky zaujímavý bod, keď sa stretne RSI s RSI EMA. Môžeme pozrieť štvorňovku, čo nám povie Mikat, ale moc nepoužívam tento indikátor, ale robil som o ňom video.
Tuto bol veľmi slabý buy trend. Prišiel break. Ako aj toto nám šťastie hovorí, že môže prísť break dole. Ale není to až, ale mi to nenaznačí mi to až tak jak RSI na tom dennom grafe. RSI, ako kombinácia s viacerými alebo s patternom. Ja mám celkom rád RSI, ale RSI nefunguje tak, že napríklad aj tuto, hej, tuto očakávam, že proste príde break, keďže sa stretne s RSI a pôjdeme dole. RSI není len o tom, že prekúpené a predávaš, vidíš? Tuto bolo napríklad, že prekúpené, hej, ale vidíš, pozri sa, cena sa vrátila na tú istú úroveň, RSIčko sa vrátila na tú istú úroveň, ale cena išla oveľa vyššie. Takže musíš, robil som aj video o RSI. Je na mojom YouTube, jak ho približne využívam. A tento RSI EMA dotyk je vždycky tam príde nejaký pohyb väčší. No, Dúfam, že by toto neujde, ale nechcem vstúpať ešte teraz. Chcem vidieť fakt niečo crazy. Takže momentum RSI, ale môžeš použiť MECAT, tam tiež sa dá použiť. Jasné, kľudne budem rád. Kľudne. A ďalší týždeň bude na tu Fibonacci a Mikat. Ďalší týždeň mi to editor zedituje. Keďže to je stratégia, zajtra budem uploadovať o Cardane, ale to je skôr také video, že čo je akože môj názor na ten coin a čo si o ňom myslím a kam približne pôjde. To som hovoril, že pôjde dole. Ale ďalší týždeň to bude MECAT a Fibonacci. Tak ani neviem, koľko máme ľudí na streame. Napríklad v tomto kone ti RSI nepomôže, lebo tu proste není história, není nič. Hovorí nám, že ten coin je v časti prekúpený, ale toto je iná hra. No, nek niečo... Dejú sa nám tu zaujímavé veci. Ak by bola parabola na 3 USD, tak otvoril by som nejaký malý short. Nejaký s menším kapitálom a proste potiahnuť to. Napríklad toto som dneska tiež myslel. Dalo sa to potiahnuť krásne sem. No, inak toto breakneme a pojeme dole, myslím.
A hlavne teda však idú čo skoro aj Vianoce, tak aj preto teda väčšina ľudí čo bude predávať svoje pozície. No to za 12 dní už, ježiš, strašne to... No zase za 11, ježiš, strašne rýchlo to ide. Strašne rýchlo jeden čas. V Dubaji nie. V Dubaji to reálne neriešia ani B2Nix, zamestnanci. Som počul, že oni nemajú sviatky. Lebo napríklad Dubaj je vlastne moslimská krajina, takže akože máš tu stromčeky, všetko, ale tu ľudia normálne pracujú. Oni napríklad v Dubaji není štátny sviatok Vianoce, alebo respektíve štátny sviatok. Jednoducho, že nemáš voľno ani nič. Ak pracuješ doma, si čašník Dubaj alebo niečo, tak proste nemáš voľno. Ale takisto, keďže po väčšine v tejto firme sú Číňania, tak oni vlastne Vianoce neoslavujú. Oni majú ten čínsky nový rok, či Keru Mariu. Nechcem ich urážať, ale oni to neoslavujú tak, jak my. Ale v Dubaji Vianoce nie sú ako také. Že proste, ak pracuješ v Dubaji, tak nemáš dovolenku. Proste pre nich to oficiálne není sviatok. Oni tu majú stromčeky, a proste výpredaje, neviem čo, kvôli turistom, ale kvôli ním, nemajú to kvôli ním ako keby, hej. Tie Vianoce, čo sú akože v Dubaji, tak je čisto len pre turistov, není to pre ich ľudí. Pretože v Dubaji Vianoce nie sú sviatok. Oficiálne nie. V Dubaji proste to není sviatok. A teraz to je mŕte turistov, tu je to je najhoršie obdobie. Bol som tu aj pred 2 rokmi, ale to som tu bol na dovolenke. A katastrofa. Niekam si chcel ísť, všade narvané, plné. Za mňa Dubaj je dobrá krajina iba na to, aby si sa stretol so zaujímavými ľuďmi, keďže sem chodia. Ale určite by som tu nechcel dlhodobo žiť. Nie, vôbec. Absolútne nie. Takže za mňa... Ja mám radšej moju džunglu, Paraguaj a tam som spokojný. Jediné, čo sa mi tam nelúbi v Paraguaji je, že keď je 40 stupňov a je teplo, tak proste je to v prdeli. Tam je nehorazný hic. Keď tam je 40 stupňov a Paraguaj nie je ani more, to je jeden z najväčších zádrhelov. Že tam není more. A čo sa týka Dubaja, odporúčam ho aspoň pozrieť. Pozrieť si budovy, vidieť Burj Khalifu, ísť tam hore na to, neviem koľkaté poschodie. Ale potom po 2 týždňoch sa budeš nudiť. Keď pobiehaš tie veci, tak to sa dá aj za týždeň, tak nemáš čo robiť potom. Tak teplo... Ale to teplo, počkaj, to teplo je extrémne, to teplo je zase extrém, to je 40 stupňov, lenže to je hnusná teplota, keďže tam nemáš more a ten vzduch tam je strašne suchý. Takže fakt, že normálne, že sa ti môže stať, že vyjdeš von, ideš do obchodu a za minútu si spálený. Že vyzeráš jak album Petra Spáleného. A more. Dubaj more o ničom. Na Filipínach, keď som bol na ostrove, to bolo kryštálovo modré more. Siquijor sa volá ten ostrov.
Tu som bol. Nádhera. Toto. Secure, ten ostrov. Kryštálovo modré more. Dubaj to more je o ničom vôbec. Kryštálovo krásne modrá voda. A hlavne tam nie je toľko peniazí ako v Dubaji, takže za mňa, keď chceš ísť na dovolenku, Filipínske ostrovy. Artur, mám šťastí short. A ak pôjdeme vyššie, tak budem otvárať ďalšiu pozíciu. Ak nie, tak nemám to tak a neriešim. A potom chcem hľadať vstúpiť do longu. Ďalší týždeň, keďže cez víkend chcem mať proste kľud. A ďalší týždeň tiež budú streamy. Ale potom ten ďalší týždeň, čo budú Vianoce a sviatky, tak tam asi skôr nie, keďže pravdepodobne sa budem vracať do Bratislavy. Takže Artura, ty máš otvorený short? Shortuješ? Ale tuto by som chcel niečo vychytať. Niečo no poďme. Zatiaľ stop loss neriešim, keďže to je malá pozícia, vieš. Stop loss zatiaľ nemám. Lebo toto je jedna zo stratégií, kde dokúpeš pozície. Toto je taká, nie že bez stop lossová stratégia, ale je to stratégia, kde pomaly navyšuješ riziko až do bodu, kde chceš dosiahnuť riziko 1%. Možno trošku zložitejšie na vysvetlenie, preto nemám stop loss, lebo keď uvidím, že keď pupneme niekde sem teraz, otvorím ďalšiu pozíciu. Vieš, že teraz vieš, kam by som dal stop loss, hej, že proste jednoducho toto není pre mňa nejaké relatívne riziko, takže preto nemám stop loss. Keďže ak pumpneme, budem otvárať ďalšiu pozíciu, nemôžem začať s týmto. Myslíš s tradingom, alebo Kubik GG, nemôžem začať s týmto. Myslíš s tradingom? Na platforme Bitunix mám s nimi spoluprácu, môže sa zaregistrovať cez môj link. Môžem ti ho rovno aj poslať. A ak máš nejaké otázky, tak sa kľudne pýtaj. Boli by si radšej v Dubaji alebo v Karibiku práve teraz? Karibik, jasné, že Karibik. Určite, jasné, že Karibik. Artur, to je bez debaty. Jasné, že Karibik. Tam je krásne more, krásne pláže. V Dubaji, ako... Není to naozaj tak, jak si ľudia myslia, alebo respektíve čo počujú na internete, jak je Dubaj parádny a neviem čo. Dubaj má dobrú infraštruktúru a jak toto funguje, ale čo sa týka nejakej prírody alebo mora, pláži, tak není to až taká slava. Počul som, že v Latinskej Amerike je Dubaj, je to pravda? Florianopolis je juhoamerický Dubaj. To je mesto a tam sú boháči. Nebo keďže neviete asi, čo je Florianopolis, tak to je vlastne mesto v Brazílii, čo vyzerá ako Dubaj. A napríklad tam, keď máte Lambo, tam ste bohatí. Lebo v Dubaji kúpite Lamborghini Aventador za 500 000 amerických dolárov, ale v Brazílii to auto stojí 1 000 000 alebo 800 000, keďže tam majú najvyššiu daň na auta. Koľko si to zatiaľ zarobil? Ja mám tu balans. Tu mám balans, ale ja som začal spolupracovať s Bitunixom pred 2 mesiacmi a depozitoval nejakých 52 000 som tu mal. Ale toto je kapitál, čo mám dlho, keďže ja som v krypte od roku 2017, nejaké coiny mi vyšli,
Pracoval som aj ako community manažer, pracoval som pre kryptoprojekty, takže takto som si pomaly niečo nahromadil a toto je jedna časť z môjho kapitálu. Je to dlhodobá robota. A hlavne ešte, Kuby, keď sa začať s tradingom, odporúčam kľudne s menšou čiastkou a hlavne prosím ťa, nelibuj robotu kvôli tomu alebo niečo. Vždy sa snaž mať čo najviac príjmu. Príklad, tvoja robota, ktorá ťa môže baviť, nejaký biznis, hoci čo iné a trading. Ale nikdy sa nespoľahlaj iba na jednu vec. Nikdy napríklad, ja by som nechcel, ani by som nevedel existovať len s tým, že robím iba trading. Proste chcem mať aj iné aktivity, ktoré ti generujú príjem. Kubík, a inak máš nejaké skúsenosti s kryptomenami alebo s tradingom ako takým? No nie s tradingom, ale že či máš nejaké skúsenosti s kryptomenami, ako ich nakúpiť, alebo ako ich premiesňovať do peňaženiek a tak ďalej. Kľudne sa ma opýtaj, ak máš nejaké otázky aj ohľadom krypta, aj technických vecí, tak rád ti poradím, keďže v tom som od roku 2017. Kúpiš to vlastne len klikom, že buy a potom sell, keď je to vyššie. Keď kúpiš to vlastne len klikom, že buy a potom sell, keď je to vyššie, ako to funguje. Môžem ti to vysvetliť. Toto sú futures a toto je platforma na obchodovanie. Veľmi nie, dobre. Toto je čisto obchodovanie, hej. Riešime tu profity, vstupy, výstupy, hej. Ale je to veľmi jednoduché na to platforme. Tuto je nejaký coin, hej. A teraz si povieš, že teraz si myslíš, že cena klesne, hej? Nebudem otvárať žiadnu veľkú pozíciu. Je to veľmi jednoduché. Budeme vstúpať marketom, keď ti to chcem ukázať, chcem ti to ukázať priamo naživo, hej? $50 krát 5. Toto 50 je hodnota pozície, krát 5 znamená, že budem otvárať pozíciu v hodnote 250 amerických dolárov. A tu si vieš nastaviť normálne aj take profit a stop loss, čiže napríklad, hej, teraz si poviem, že chcem mať výstup na 210, nie 2100, na 210 a stop loss chcem mať na 226 napríklad, hej. Open short. Takže toto znamená, že keď, teraz som dal predávať, takže znamená, že keď cena klesá, tak zarábame. Ak cena stúpa, tak prerábame, keďže sme otvorili pozíciu, ktorá sa volá predaj, takzvaný short selling sa to volá. Prečo Bitunix? Bitunix, vždycky táto otázka. Bitunix, dobrá platforma, ľahko sa ovláda, netreba KYC a hlavne mám s nimi spoluprácu a stretol som sa priamo s tímom a dneska som mal aj s nimi večeru a dozvedel som sa celkom zaujímavé veci, ktoré chystajú. Aký tam funding na týždeň, keď držíš pozíciu sa jednu funding rate... Niekde tuto je funding rate, nie? Funding... Niekde to majú... Niekde som to videl, funding history... Ale určite to nie je veľa. Ale dobrá otázka, lebo ja na funding rate moc ani nepozerám, keďže väčšinou tie pozície nedržím dlho, že 2 týždne alebo mesiac. Takže funding neriešim. Ale samozrejme najviac pocítiš funding, pocítiš najviac vtedy, keď otváraš pozíciu, ktorá je oveľa väčšia ako tvoj reálny kapitál. Tam cítiš reálny funding. Keď máš príklad, myslím si teraz, že máš $1000 účet a otvoríš pozíciu za 10 000, tak tam cítiš funding. Ale keď máš kapitál 10 000 a otvoríš pozíciu za 5 000, tak ten funding je nič.
Tam necítiš žiadnu nejakú zmenu. To som tiež tiež nechápal, keď som prvýkrát obchodoval na BitMEXe. Tak na BitMEXe bol funding a tam to boli palety. Tuto mám funding history, ale nie sú to nejaké veľké sumy. Ale niekde som to tu videl, ale neviem, kde to... tu je, že som dement. Tu je funding rate. Funding rate sa to volá, som idiot. Tu máš funding rate. 0,0005% na Bitcoine. A tuto máš countdown. Borovička, serus. Keď som videl ten nick, tak neviem, kto to je. Seva. Jak sa máme, Borovička, serus. Vítaj na streame, jak sa máme. Pozdravujem z Dubaja. Pozdravujem Sninu z Dubaja. Seva. Boro je môj kamarát, web developer, veľmi skúsený, spravím vám, čo chcete. Ide to ako... Pohodička, ide to super. Na chvíľočku. Inak bol si aj s Adamom, či nie? Hej, takže toto na ukážku. Inak Kubík, ešte ak máš nejaké otázky, tak sa ma spýtaj. Jakže nie? Však ty si hotal, ne? Bazmek. Jakže nie? Jasne, že musím. To je moja povinnosť. Keď si došiel, je to moja povinnosť to spraviť. Žiadne drísty. Snina je život. Ale možno na Vianoce budem v Bratislave. Ale chcel by som sa ideálne vrátiť nejak vo februári z Dubaja, aby som ostal na Slovensku. Minulý týždeň ešte stávali sme z postela skriňu, Snina Jerice. Si hovado, Boris. Počúvaj, vieš čo sa stalo mojej mamke, ty kokos. Ja som teraz v Dubaji, nie? A počúvaj, ona si kúpila skrine. Kúpila takú malú skrinku na balkón. A kúpila ešte takú veľkú skriňu si kúpila, že proste chce mať aj druhú skriňu, nie? A počúvaj, ja nedošej obidve veci na hovno, že sa to nedá poskladať, že tam proste, že tam je to zle vyrezané, že jednoducho nemáš to jak one, nemáš to tak dokopy. Pred 2 týždňami doteraz rieši s nimi reklamáciu. Takže preto dúfam, že ti tá posteľ došla v pohode. Prdele. strašné ulety. Strašne je to leg party o ten Bitcoin. Takže tak a toto len na ukážku, ako to plus minus funguje, obchodovanie na tejto platforme. Ešte tu možno budem tak pol hodinku. A potom skočím asi na šišu niekde. Ale nejak sa nám to nehybe moc. Kamaráde, nám na oboch veciach chýbali šrubky a ďalšie asety k tomu. Vidím, že to všetko funguje naprv, čo sa týka nábytku, koľko máš bitcoinu? Nemám až tak veľa, nemám ani celý bitcoin na hodl. A mám ešte nejaké altcoiny. A to, že aj tebe došlo? No to je v prdeli. A z jakej firmy si to objednával? Lebo moja ona objednávala z
jednu z jednej firmy a druhú z druhej firmy, ale obidve že na hovno. Ale nebola to IKEA, ani jedno z toho nebola IKEA. To je v prdeli. No inak toto... Ale ste to zložili? Dali ste to dokopy? Či budete riešiť reklamáciu? To Adam sme skladali, posteľ si bral Adam, to neviem odkiaľ bral, screenu jeho mama z Mercury, flakajú. Inak neviem, či jedno nebolo náhodou Mercury. Tiež, čo mám, alebo neviem, ako sa to volalo. Klamal by som úprimne, ale tiež je to došlo na hovno. Lebo však môj kamoš, ja som teraz tu, nie, tak volala moju kamošovi, že nech jej s tým pomôže, nie, a došla moja sestra z Čech na chvíľu, že ona jej s tým pomôže a zrazu, že to je na hovno. Paráda. Išiel na druhý deň dokúpiť do pár tých vecí a doriešil sa to bez reklamácie, už to bolo skoro hotové, tak zase to... Tak jasne, tak... Nie, lebo tam je to zle navrtané, či čo? Neviem presne, čo mi to tam... Neviem, čo mi presne mamka vysvetlovala, ale niečo tam je proste na hovno. Ale tak hlavne, že to máte, že ste v kľude. Tak také máme firmy na Slovensku, hej, to mala tvoja mamka trošku väčší problém. Teda mala, veď však... Čo ti poviem, ale nielen, že s jednou, s obidvoma, že ty vole, že to vážne. Akože... Vieš, a najhoršie je to, že teraz kedy to bude riešiť, vieš. Teraz, však už za chvíľku to máme Vianoce za 12 dní a to bude riešiť nikto. Vieš, že oni podľa zákona majú na to reklamáciu 30 dní a ono to došlo... To došlo nejak 25. Ježiš, ja neviem, to došlo nejak 20. novembra, alebo tak nejak? Vieš, takže to až po novom roku to bude, vieš. A ona to potrebovala, vieš, nejaké veci, aj balkón chceme trošku tam pomeniť nejaké veci a vidíš to proste. Hovada. Boris, počúvaj, skočím na vecko, ja len mám vecko trošku ďalej, keďže som v office a musím prejsť pomaly pol ulice. Tak za chvíľku dojdem, dobre? Prídem, tuto by som chcel vstúpať do shortu, podľa mňa príde ešte krásna pumpa a Bitcoin uvidíme, ale nejak sme sa tu zastavili. Je to pekne smutné celé toto Slovensko, urobil si najlepšie, čo si mohol, že si vypadol odtiaľto. Ako je, súhlasím, kamo, Paraguay je top krajina, kamo, Paraguay je proste, jak cukrík. A tam, kámo, dojdeš tam a vieš, a jak povedala aj jedna osoba, že si pekný, tak ľahko si tam nájdeš veľmi príjemnú spoločnosť. Ja tiež padám, takže prajem úspešné obchodníky a píšeme tam, že dobre, píšeme. Boris, ďakujem, že sa zastavil. Píšeme a ja teraz idem teda na vecko, tak čau, maj sa a píšeme, daj mi vedieť a vždycky takto inak, ešte predtým, ak odídeš, tak vždycky to mám naplánované zatiaľ takto, že od 7. do 9. plus minus alebo aj dlhšie budeme mať live streamy a grafy, trading a tak ďalej.
Takže som rád, že sa zastavil, skočím iba na vecko a vrátim sa, ľudko, a dajte mi tak maximálne 5 minút, dobre? Milé, rada aj na budúce. Čau. Čau, vidíme sa na budúce. A ja len skočím na vecko a hneď sa vrátim, dobre? Čo? Sakra, kde má donate button? Nemám donate button ešte, kamere, že to... Nemá to nenapadlo pri mne, donate button. Neviem, kto mi donatoval. Ale niekedy ho sem pridám. Ja len, je to môj prvý týždeň, takže... Som rád, že som to vôbec nejako nastavil, lebo... Celkom som mal z toho house, že jak to vôbec bude. No. Ešte by som počkal chvíľku, ale podľa mňa sa bude vstúpať do šortu onedlho. Čo ten BTC? Celkom tu stojíme.
Ako čakal som, že toto sa zrovna udialo, keď presne tento pohyb sa udial zrovna, keď som bol na tej večeri, že sekra dole. A počas streamu sa vždy stojíme na mieste, mi to tak príde. No mohli by zrovna dumpnúť na to BTC. To nemusíme nič čakať. Sakra, nemá do nebu, to si zabil Boris. Ale viem, že to už asi nie si, ale dík. No, poďme. Toto bude zaujímavá price action. No nič, tak ale takže na ďalší týždeň musím fixnúť tú moju myšku. Pozrite sa, čo to robí. Katastrofa. Alebo kúpim novú, no. Nevadí. Ale som rád, že ten stream funguje, že aj kamera drží. A že teda zvuk je v pohode, je ma dobre počuť, tu mám pripnutý mikrofón. Ja som videl niečo vtipné na mojom telefóne. Už má na zoznie, ale ešte chvíľku ostanem, chcem mi... To bol riadny, dám na 1.20. Podľa mňa dosť môže, že pôjdeme tapovať túto úroveň. Toto je taký experimentálny short. Poďme tapneme a nechcem otvárať veľkú pozíciu, keďže toto je veľmi volatilné. A toto zatiaľ bez stop lossu. A keby to išlo vyššie, tak by som dokúpil ešte na nejakú scam pumpu. Alebo skôr to zruším, podľa mňa príde ešte biková sviečka k svinia.
v jednej sviečke. Ahoj, jak vidíte vývoje Ethereum? Myslíš cenovo, alebo myslíš fundament? Čo sa týka Etherea, celkom... Tento cyklus celkom sklamanie skrz to, že toto máš z roku 2022, čo vlastne bola asi áno, podľa mňa to bola väčšia altsezóna ako v roku 2017, kde vlastne sme tapli túto rezistenciu, hej, to je z roku 2022, kde sme mali pík. Cenovie, dobre, takže cenovo, OK. Tu sme mali rezistenciu, bam, dobre, skončil nám bull market, boli sme v bear markete. A, čo vidíme, Ethereum nám tento cyklus neprekonal svoj ATH. Čo je celkom sklamanie, ja som chcel vidieť Ethereum na 6000. A momentálne sme v štádiu, kde ešte nemáme potvrdené, sú už tradery, alebo sú ľudia, čo hovoria, že sme v bear markete a že žiadny pullback nepríde. A ak by prišiel pullback, a teda, že aj Bitcoin by dal nové ATH, tak Ethereum by mohlo preraziť túto rezistenciu. A chcel by som mať tých 6000 a tam by mohla byť aj nejaká altsezóna. S tým, že by aj padla Bitcoinová dominancia. Ale ak sme teraz naozaj v bear markete a budeme len postupne klesať, ako to môžeš vidieť na tomto grafe, že teraz začal bear market, ale sme klesali, aj keď prišiel pullback, klesali sme ďalej z dlhodobého hľadiska, tak sa môžeme zastaviť niekde na tejto úrovni 1800-1700, prípadne až na tento support, ak budeme v bear markete. Takže ak teda príde bear market fáza, že teda ak sme teda v bear markete, že teda toto bude support, tak v ďalšom cykle by Ethereum mohlo teoreticky dať tých 6000. Ale v momentálnom štádiu to nevidím, že by to tak bolo. Samozrejme sa môže mýliť. A ak sa nám potvrdí, že sme ešte doteraz v bull markete, tak prerazíme túto rezistenciu. Ak nie, tak prerazíme túto rezistenciu až v ďalšom cykle. A pak je šance rustu? No, po bear markete áno. Po bear markete áno, lenže pôjdeme až sem, ak sme v bear markete. Ak teda bude pullback a ešte sme stále v bull markete, tak toto by sme mohli preraziť a mohli by sme ísť na tých 6000. Ale tento cyklus Ethereum sklamalo, keďže neprekonalo ani svoje ATH. Toto je nič. Proste neprekonalo svoje ATH. Ja som full of Litecoinu a zatím som spokojená. Ty vole, takto som rád. A na akej cene si kupovala Litecoin, takže nakúpem čekať ešte. Vieš čo, David, neviem, či si trader, alebo či len chceš dokupovať. Ale ak netraduješ a chceš len dokupovať Ethereum a že sa ti páči ten projekt dlhodobo, tak odporúčam ti dollar cost average. Ak ti to nič nehovorí, tak dollar cost average je metóda, ktorá funguje na S&P 500, na Bitcoin, na čokoľvek. Že príklad, určite si, že každý mesiac si nakúpim Ethereum za, neviem, myslím si $300. Alebo každý deň si nakúpim Ethereum za $10 a vlastne robíš dollar average, čo znamená, že premieruješ si každý deň alebo každý mesiac si premieruješ nakup. Dokupovať. Čiže len dokupovať do spotu. Neriešiš trading na páku. Riešiš čisto len dokupovanie do spotu a prípadne poslať do tvojej valetky. Hovorím správne, že? Tak ak nie si trader, tak odporúčam dosť dollar cost average. DCA. A vlastne tam máš chladnú hlavu a keď ti cena padá, tak proste máš nastavené dokupy a neskôr vlastne profituješ.
Takže za mňa najviac jednoduchá možnosť pre teba je DCA. Či už mesačne, alebo denne, alebo týždenne. To už je na teba. Ale viem, že dá sa to, máš veľa platform, aj na Bitunixe sa to určite nastaviť, že ti každý deň ti nakúpí za $5-10. Dokupovať držet a pak najlepší prodať. No, takže David, za mňa DCA. Za mňa určite DCA. Postupne. Lebo teraz na Bitcoine očakávam prepad. Očakávam, že pôjdeme na túto úroveň. A potom by som chcel hľadať setupy do longu. Na nejaký návrat na 92 000 opäť. A potom, keby sme mali byť v bull markete, ale musím mať ten správny graf. A kde ho mám, sakra? Niekde som to mal... Takže toto je ten graf, len neviem prečo mi tam... Tu je ten text, toto som hľadal, toto môžem vymazať. Toto tiež, nech to nás to nemýli. Ďakujem, tak super, to si nakúpala veľmi dobre, na $60 Litecoin. Inak Litecoin je celkom dinosaurus, tak za mňa to, není to môj obľúbený coin, ale Litecoin som používal v minulosti, ako na prevod peňazí. Keď ešte vtedy sa používal Bitcoin a neviem čo, tak Litecoin bol rýchlejší a lacný. Na $60 si kupovala v apríli? Či ešte v minulom roku si kupovala? Lebo cena $60, pozerám, že túto je ten big, ale to neviem, či si nakupovala zrovna tú. To pravdepodobne to vyzerá, že si nakupovala si v auguste minulého roka? Tento Litecoin? Keď si napísala kolem 60, takže niekde tu. Čo je minulý rok, august 2024. Keďže v tomto roku bolo 63, ale chvíľu a to bol ten big. Jo, David, rado sa stalo. Ale limitku by mi to aj tak nezobralo, ale som zvedavý, či príde ešte nejaká zelená sviečka. Toto by som chcel zobrať do shortu. Napríklad toto sú coiny, ktoré robia scam pumpy. Scam pumpa, čo znamená je, že príde obrovská sviečka a príde obrovský predaj zároveň. A tu sa aj s malou pozíciou dajú zarobiť slušné peniaze, keď sa vám podarí plus minus trafiť strop, ale není to jednoduché. Přikupujeť kolem 80, 2 roky späť už... 2 roky dozadu, 2 roky späť. Čiže 2023? No áno, to sa dalo kúpať v decembri, áno, čiže decembri. To bol dobrý nákup, lebo však ak si kupovala 2 roky späť a nakupovala si na tejto cene, tak vidím, že tam bol skoro dvojnásobný profit. Takže fajn. Litecoin není určite minca, ktorá je akože hovadina, ale sú iné mince, ktoré, ako aj vysvetľujem teda, že sú nové mince, ktoré prebijajú tie staré. Keďže tie nové mince majú proste funding, majú kapitál, majú hype a marketing. A hlavne často sa mení narratív a narratív, čo znamená, že keď sa mení narratív, tak mení sa vlastne hra, že teraz bol narratív Play to Earn, čo boli hry, kde ste zarábali krypto a neviem, či niekto pozná Axie Infinity, tak tam normálne Filipínci sa vysrali na robotu a ľudia, čo mali svojich axíkov a vlastne tá hra generovala tie mince, tak tí ľudia, čo mali tie NFTčka, ktoré stali neviem koľko, tak mohli dať niekomu kvázi štipendium, sa to volalo. A vlastne ten to mal to štipendium, mal nejaký vlastne profit
ale s tým, že on musel hrať za toho človeka. Čiže človek, čo mal peniaze, dal nejakým Filipíncom, že dobre, že ty ma budeš zastupovať a tak. A Filipínci zarábali viac, ako normálne, čo je tam ich výplata, lebo však na Filipínach to není o ničo. Dárky šikupu, dobre, takže nemám tam žiadnu novú správu. M. Kudelová. No, inak Litecoin by mohol teoreticky, sice akože očakávam, že nám dumpne Bitcoin, ale ak príde zase otočka na BTC, tak Litecoin môžeme ísť kľudne na tú stovečku zase. Ale určite ak dosiahneme nejakú stovku, alebo že by sme ešte neboli na 120 Litecoin, tak by som odpredával. A odpredával by som zisky, a keď chceš hodlovať Litecoin, tak odpredaj si zisky a nehaj si Litecoin na hodl. Ale vždycky, keď sa dá, tak vyberaj zisky. A proste, ja som to takto spravil s touto mincou, Pivers. Kde som robil, mám video aj na YouTube, kde som robil, že vlastne na tejto úrovni som vstupoval, je to aj vo videu, že na tejto úrovni budem nakupovať. Nakúpil som, bola pumpa, predával som na $1 a vybral som zisk a nehal som si nejaké mince na hodl. Jednoducho, ja už som v tomto pluse a čo budem pravdepodobne riešiť je, že ak táto minca hitne tento super, tak budem z nejakou časťou kapitálu prikupovať ako keby do spotu. Toto je minca, toto je jeden z AI coinov, ktorý má veľký potenciál. Takže za mňa ak cena dropne, tak odporúčam kúpiť aspoň do spotu s nejakou časťou kapitálu tento coin. A celkom sa drží ten bit. No tuto vám nechcem nič garantovať, ale tuto sa môže stať, že tu príde opäť obrovská sekera. Dneska sa nám stalo to, že nám tento coin vypumpoval do nezmyslu a z 2,50 dajme tomu išiel na $27. Toto sú zaujímavé coiny na shortovanie, ale není ľahké nájsť ideálny vstup. Keďže toto bola parabolická pumpa, toto vymazalo tento pohyb vymazal strašne veľa hráčov, tento pohyb. Čo sa stal tu. Toto vymazalo mŕte veľa pozícií, tento pohyb, čo sa stal tu. Ale ja som rád, že vidím nových ľudí. David, ďakujem, že sa pripojil. Taktiež M. Kudelová, neviem, či si Martina, Monika, neviem, ako sa voláš menom, ale ďakujem tiež, že si sa pripojila na tento stream. Očakávame dumping na BTC, pred víkendom žiadne nejaké bláznoviny, relax, pohodička, proste klídek, tabáčik. Takže asi takto nejak vidím. A ďalší týždeň, ak by sme sa prepadli a hitneme cenu 85 000 na Bitcoine, chcel by som hľadať vstupy do longu. Na nejaký odraz. Ale reálne ma zaujíma, či sme naozaj v inomarkete, alebo nie. Aj keď, neviem no. Tuto výstup. Tuto by som chcel dať vstúpiť do longu a následne opäť otestovať túto rezistenciu. Ak otestujeme túto rezistenciu a prebijeme ju, pôjdeme otestovať túto sviečku. A tuto je otázka, že ak by sme prebili tento level,
tak je dosť možné, že pôjdeme vyššie. A môžeme na Bitcoine očakávať nové ATH. Ale iba ak sa dostaneme sem, na túto úroveň. Ak nie, tak pôjdeme k 76 tisícom. Alebo pardon. No 76 až 75 tisíc. Toto sú dva scenáre, ktoré sa môžu nastať. Ale ešte v tomto prípade by som chcel otestovanie tejto rezistencie. Tu by som chcel brať take profity. Ak by prišlo zamietnutie, tak znova ísť do shortu. Ak by prišlo, ak by sme to prebili, kľudne otvárať pozíciu do longu, až kľudne na 100 tisíc. Bez problémov. A tuto sa ukáže, či sme ešte v bull markete alebo nie. Ak sa sem ani nedostaneme a pôjdeme, a nebodaj sa stane tento scenár, ktorý je síce nadlhšie, to kľudne až po novom roku sa toto môže celé udiať, ale lebo sme na jednom grafe. Prepadneme sa, vstúpime, takýto nejaký pohyb, zase budeme testovať túto rezistenciu. Ak tentokrát budeme zamietnutí, tak môžeme vidieť niečo takéto. A označím to červeným, aby toto je scenár pádu. Alebo sa môže stať druhý scenár, plus minus to isté, ale s tým, že prebijeme túto rezistenciu, označím to zeleným. Toto sú dva scenáre. Každopádne tento pád očakávam v obidvoch scenároch. Jediný scenár, ktorý je odlišný je, keď budeme hľadať longy na tých 85 tisíc plus minus, tak ja každopádne chcem vyberať na tejto rezistencii zisky, alebo pre tú rezistenciu chcem vyberať zisky. Ak uvidíme, že táto rezistencia sa prebije, tak kľudne sa dá otvoriť znova long až na 100 tisíc. A tuto bude zaujímavý level, či pôjdeme ešte vyššie alebo nie. Ak nie, ak sa stane len to, že pôjdeme teraz na tú rezistenciu, ale tá rezistencia sa zamietne nás, tak už podľa mňa rovno pôjdeme sem. Lebo už to bude, tuto sme sa nedostali. No, už sme sa ťukli dvakrát a prišlo zamietnutie. Čo ten byt, jak to s ním vyzerá? Ale drží sa. Vidíme, že BTC nám začína padať, ale stále to je o ničom pohyb. Stále to není to táto sviečka, čo bola tu. Ale bojuje tento coin. Celkom bojuje, to sa mi ľúbi. Ale nádherný odraz. Ale niečo malo asi prikúpim na short. Fakt len za menší kapitál, trošku zariskovať. Ale môžeme ísť nižšie. Onedlho to začne podľa mňa klesať. Lebo takisto, tiež sú to coiny, ktoré bez ohľadu na to, čo robí BTC, tak sú coiny, ktoré pumpujú a majú ako keby svoj market. Že vôbec není tam žiadna korelácia s BTC. To kolesko na myši mi stále blbne.
Bolo niečo, čo nám vypumpovalo v top 100? Memcore, to ani neviem, čo je. Inak poznáte niekto z neho projekt? Memcore? Poznám, že top 41, ani neviem, čo to je. Fakt je veľa projektov, ktoré nepoznám. A inak čo, ľudkovia, aký máte piatok? Chystáte sa niekam na party, či budete doma oddychovať, chillovať? Jak to vidíte? Ja to mám pol jednej ráno, ale je mi to jedno, keďže zajtra je už dneska, v Dubaji už je sobota. Takže zajtra nevstávam, teda dneska. Sem doma a přemýšlím, jak zvládnout, co Pepe. Jestli si tam pláca, ani myslíš, že může níž? Pepe? Inak, ako sa voláš? Chcel by som ťa pomenovať, pomenovať menom, ale chcel by som ťa nejako nazvať, nielen Kudelova, aby som neznel ako dement. Ja už idem spať, čau Rasmon. David, ďakujem, dobrú noc. Tak si oddychni, kámo. Ja to ešte budem nejakú dobu, keďže je víkend a cez víkend streamovať nebudem, takže ostanem tu s vami dlhšie. Markéta, ahoj. Ahoj, veľmi pekné meno. Ja už idem spať. Dobre, David, ahoj, dobrú noc, maj sa. Oddychuj. Chill, relax. Markéta. Pepe, no... Ja nie som meme coin guy, že teraz, že Pepe, že pome, nie, vôbec. Ale Pepeho, neviem či ho mám v tejto záložke. Jasné, tu ho mám. Poďme niečo zarobiť. Nemám nejaké, keďže je víkend, tak nebudem nič nejako hrotiť. Ale ak si to vieš odsledovať, tak shortovať byt. Túto svinu. Dneska by toto ušlo, scam pumpa. 36% sviečka. To bolo na 15 minútovom grafe, to bolo 15 minút, áno, 36% sviečka v jednom pohybe. A i drblo to až odtiaľto sem. Takže ak chceš niečo zarobiť, tak shortovať tohto zmrda, ale ešte stále, ale chcem Chceli sme ešte vidieť jednu scam pumpu. Zajtra pozriem viac tvoje video o stratégie. Díky. Pozri a ak budeš mať nejaké otázky, kľudne mi napíš na Telegram DM-ku. Markéta Pepe. No. Ja som si myslel tiež, že na Pepem sa bude robiť gulaté dno, ale sa to porušilo a keďže teda takže v tomto prípade toto neplatí, takže si myslím, že Pepe, a tu sa nám tiež odrazilo RSI, a máme tu RSI EMA prebitú s RSI fialovou, čo je vlastne tá hlavná RSI, tak pôjdeme nižšie, takže Pepe môže nižšie určite, keďže očakávam trošku pád na BTC, tak Pepe môže ísť určite nižšie.
Keďže Pepe už je dosť tiež tak, dá sa povedať, že Pepe koreluje s tým, čo sa deje na krypte. Keďže Pepe už není to, čo to spravilo kedysi, hej, že keď si to otvorím celé, tak proste z ničoho, hej, raketa hovado, však keď si to pozrieme, že koľko to, viem, že to spravilo crazy násobky, keď to ešte nebolo ani zalistované, ale ako... No, proste nezmysel. Ale to by som skôr použiť tento tu na measure. Ale to nebolo len 2,5%, to bolo veľa viac. Takže Pepe môže zničiť určite, keďže aj BTC nám bude klesať. Takže Pepe už není taký coin, že by sa teraz by sa išiel vybrať niekde, neviem kam. Už není dôvod. A hlavne meme coiny, z môjho pohľadu meme coiny dosť kryptu ublížili. Nehovorím, že Pepe, ale napríklad Pumpfun a vyslovene Meme Casino, kde denne vzniká 10 000 coinov, ktoré sú úplne proste s prepáčením pičoviny. A teraz ty máš nájsť hľadať ihlu kope sena, ten coin, ktorý napríklad z kapitalizácie 50 000 spraví kapitalizáciu 50 miliónov. Proste je to gambling. Je to gambling. Celé mým prostredie. Nehovorím, že Pepe už zostane Pepe a bude to mať nejaký edge v krypte, ale celkovo meme coin ako také aj na iných chainoch proste bullshit. Súhlasím s tebou v tomto. Ďakujem, David. Nie, lebo ono bolo veľa ľudí, čo len došlo do krypta, aby hľadali, že teraz ktorý meme coin spraví 10 000 násobok, vieš. XRP. Bude dumpovať s Bitcoinom. Robil som aj video o tom a pôjdeme na ten support $1,80, si myslím. Pardon. Trošku som vypil viacej vody. CryptoFX a XRP. No, XRP je teraz na v podstate 2 USD. A ak nám dupne proste Bitcoin poje nižšie, tak sa nám stane to, že XRP bude testovať minimálne tento support, ale očakávam, že pôjdeme kľudne na 1,80. Keďže aj XRP koreluje s Bitcoinom. Keďže je to silný altcoin. A viem, že XRP má síce silný fundament a vyhrali aj súd so SECom a tak ďalej, ale cene to nepomôže. Takisto ani ETF-ka. Na XRP ETF-ka nepomohli tej cene. Práve naopak, prišiel dump. Takže XRP môžeme vidieť v najbližšej dobe niekde na tejto cene. Keďže long setup, toto čo som dával a čo som myslel aj teda vo videu, tak som očakával, že Bitcoin nám porastie na tých 97, až potom príde dump, ale nestalo sa to. Takže XRP podľa mňa budeme testovať tento support na tejto úrovni.
Takže na nejaký dokupy alebo na nejaký trade na XRP by som videl, chcem vidieť, čo bude robiť Bitcoin, ako sa zachová na tejto úrovni, ako sa zachová na úrovni, ako sa bude chovať na tejto úrovni. A ak budem vidieť nejaký impuls a budem vidieť, že teda, že Bitcoin bude mať tendenciu sa odraziť hore, naspäť a zase budeme chcieť testovať túto rezistenciu, tak tam alty poletia. Obľúbená Solana? Solana to isté, inak ja mám aj Solana mobily, ja som si kúpil 3 seekery. Kúpil som si 3 seekery a inak jeden mám, ale nemám ho so sebou. Inak ale na ďalšom streame ho môžem ukázať. Čo sa týka aj toho Solana mobilu, čo som kúpil, tak tam chcem hlavne ten airdrop, ten seeker. Dúfam, že to dropnú v bull markete a ne v bíre, keď to nebude mať žiadnu hodnotu. Takže naša Slowlana vlastne tento trade by aj vyšiel, takže len to vymažem, aby nás to tu nemýlilo zbytočne. Ale táto úroveň je celkom silná. Čiže bol tu ten big a táto úroveň je celkom silná na sobor. Takže pri dipe Bitcoinu, ak uvidíš túto cenu a Bitcoin nám pôjde hore, tak toto bude dobrý, krásny príkup s tým, že môžeme ísť kľudne opäť na okolo tých 145. To bude dobrý trade. Keď nám teraz Bitcoin drbne a budeme sa motať okolo tých 85, tak si myslím, že to bude veľmi zaujímavý trade pre Solanu. Príklad, že ak by sme vstupovali niekde sem, samozrejme potom to načasovať na menšom časovom rámci, len nie je to úplne vždy jednoduché. Ak by sme videli niekde cenu, že sa hýbe niekde sem, tak dajme tomu, že tu by sme vstupovali, tu by sme niekde mali stopku. A nejaký take profit. Kľudne niekde tu. Úplne pred touto rezidenciou. Ak by opäť prišiel crash na Bitcoine, čo sa môže stať, keď budeme testovať za tú rezistenciu. Počkajte, že nie, toto chcem zelenou. Toto bude biela. Vždycky u mňa, aspoň aby ste tomu rozumeli, teda, že bielou vám označujem vstup, červenou je stop loss a zelená je take profit. Long position, čiže entry, môžem to vlastne spraviť, inak aj toto si viete presne nastaviť podľa toho, aké máte nastavené ceny. Čiže entry, takto profit je 143,91. 143, to je profit level. Entry price máme na bielej, čiže 123,64. Stop level máme na 122,55. Čiže risk reward ratio 18,6. No, čiže pri risku $100, ak je tvoj stop loss je $100, tak ak sa trafí zisk, tak zisk je $1860. Aj mi to dáva zmysel, že tuto bude možný vstup a pôjdeme hore, keďže očakávame, že Bitcoin nám jemne dumpne. S Bitcoinom nám padne všetko. Ale potom ja očakávam longy na Bitcoine, takže s tým pádom bude treba longovať aj altcoiny. A hlavne altcoiny sú citlivejšie
sú citlivejšie, keď Bitcoin padá, ale takisto altcoiny robia lepšie percentá, keď nám Bitcoin stúpa. Takže toto by mohol byť relatívne zaujímavý setup. Takže obľúbená Solana dokup na tejto úrovni. Čo sa týka tradingu, možno niekde tu. Ale samozrejme by som to chcel upresniť až po nejakej price action. Ale mohlo by to byť zaujímavé. ADA dosiahne niekedy... ADA. No, inak o Cardane zajtra bude vonku video. Robil som video ohľadom Cardana. Však vlastne Cardo mám tu. Tiež z krátkodobého hľadiska môže byť nejaký trade, risk reward ratio není bohu aké zaujímavé, ale z dlhodobého hľadiska očakávam na Cardane, že... Tak si to... Vidíš, čo robí tá myška? Odzoomujem si to. Tak Cardano. Ak sme teraz v bear markete, tak Cardano sa vráti na tento support. Čo je support z roku 2023, čo bol bear market. Tak sa Cardano vráti na tento support. A či dá cenu $2, to som tiež vysvetľoval vo videu a skoro si myslím, že nie. Toto je ATH, all time high predošlého cyklu. $3, 3.10 plus minus, hej. Toto je cyklus z roku 2021. Hej, $3. Tento cyklus 1.30. Menej ako polovica zo svojho all time high. Takže ak sme teraz v bear markete, tak padneme niekde na tento support. Môže sa stať, že aj tento support nám pôjde nižšie, ale keďže ADA je veľký projekt a není to len nejaká somarina, tak by sa tento support mal udržať. Ale či v ďalšom cykle by sme sa dostali, reálne v ďalšom cykle, keďže vznikajú nové coiny, kapitál sa presúva hlavne do iných vecí, tak podľa mňa ADA sa otočí, ale možno tak na $1. Na $1 skôr nie, jak áno. Kvôli dažďu tu vypadá elektrina, ale hovno. A kde? Kde si? Kde prší? No, toto som riešil predtým. Otvoríme si ešte raz BTC. Ježiš. Nič, musím s tou myškou niečo spraviť. Tuto som to vysvetľoval. No. Tu som to vysvetľoval. Očakávam pad, hej, očakávam dump. Či už je scenár pumpovací alebo dumpovací. Očakávam dump. Tuto by som chcel brať longy. Potom spätne očakávam test tejto rezistencie. Ak tentokrát sa zamietne táto rezistencia, tak je veľmi pravdepodobne, že nastane scenár, že ak sa toto zamietne, tak pôjdeme na túto úroveň 76 000 amerických dolárov. Ak sa stane to, že pôjdeme do longu, každopádne tu chcem vyberať zisky, keďže chcem hľadať longy na 85 a ideálne zatvárať na 94 niečo. A ak sa táto rezistencia prekoná a pôjdeme na 96, tak tam sa budú potom otvárať longy kľudne do marketu a na 100 000. A ak sa udržíme v tejto úrovni a prekonáme aj túto úroveň, že pôjdeme vyššie, tak je tam šanca, že Bitcoin uvidí nové all time high a že sa cyklus ešte neskončil, iba sa veľmi zmenil. Ale je väčšia pravdepodobnosť je skôr tento červený scenár ako tento zelený scenár.
Takže zatiaľ nemôžem povedať, či sa cyklus skončil alebo nie, ale som pripravený na obidva scenáre. Ale skôr sa prikláňam k tomu červenému scenáru, ktorému sa prikláňa tiež viacej ľudí. Ale veľa ľudí nechcú akceptovať tento zelený scenár, čo sa môže tiež stať. Ak sa stane, nebude mi to vadiť, lebo proste altcoiny nám pôjdu tiež hore a bude to paráda. Takže ja by som vôbec nebol nasraný, keby sa stal aj tento zelený scenár, absolútne. Bol by som aj rád, keby sa to stalo. Keďže by sme sa mohli zbaviť nejakých vecí, na ktorých sme v minuse, že? No, to som zvedavý na tento stret. Na tento stret, tak. No, už to celkom slabne. Neprišla žiadna scam pumpa. Lebo môže sa to dosť vysypať. No, otvorím teraz nejaký short, ale to bude len tak na nejaké víkendové pivo. A nič, ale motáme celý stream, sa motáme na tejto úrovni. Ale podľa mňa tento take profit môžeme hitnúť zajtra alebo v nedeľu. Podľa teba koľko percent ľudí na SK a vo svete v krypte? Podľa teba koľko percent ľudí na SK a vo svete je v krypte? Na SK neviem, ale akože že je dosť ľudí, čo poznám osobne. A na svete relatívne dosť. Na svete je dosť, ale percentuálne si to netrúfam povedať. Netrúfam si to povedať nejako percentuálne. Na Slovensku percentuálne, ja neviem, ale netuším, vôbec neviem, že koľko, 5%, 10, neviem. Ale na svete už to je podľa mňa cez 10. Aspoň to je môj odhad. To, čo si myslím ja. Keďže už je to dosť mainstreamové. Aj krypto, aj celkovo toto, takže za mňa toto je taký osak, ale na Slovensku je to furt také ešte, že ľudia tomu nerozumejú, ani tomu nechcú rozumieť. Dobre, to bol zase Nightbot. Slovač sa má dobre, nepotrebuje nič investovať, aspoň ja to tak vidím, Slovač. Ale kto? Kto sa má dobre? Alebo teda prečo by nemali investovať, alebo prečo nepotrebuje nič investovať?
Slova sa ma v 4 to inak to si celkom zabil, no ale... Lebo ich to nezaujíma, jasné, no. Inak to je pravda, hej, ich to nezaujíma vôbec, no. Súhlasím s tebou. Vôbec to nezaujíma investovanie do ničoho. No v tomto sme trošku takí blbí, že nás nezaujíma nás jednoducho veľa vecí. Toto tu nechám tak otvorené s menšou pozíciou, uvidíme jak sa nám toto vybaví. A inak čo chalani, planete, však za chvíľu máme 10, na Slovensku bude 10 hodín, planete niekam... Binance Coin je celkom strong. A Binance Coin je aj coin, ktorý prekonal svoje ATH z minulého cyklu. Ale tiež je to niečo, čo teraz bude korelovať s Bitcoinom a tiež vidím tú istú vec na RSI. Na dennom RSI stretnutie s RSI EMA, takže podľa mňa príde dump. Takisto na BNB. Ale BNB dlhodobo za mňa super coin, že a nebodaj, že budeme v B-markete a BNB nám drbne, ja neviem, povedzme tomu na 300 USD. Príklad, hej, ak by sme boli v nejakom veľkom bíre, tak BNB určite si dať do portfólia. Ja si pamätám BNB na $6. A nekupoval som. Takže BNB je strong. BNB je strong. Je to coin, ktorý prekonal svoj all-time high. Ak bude ďalší cyklus, tak BNB opäť prekoná svoj all-time high. To je môj názor. Takže BNB za mňa, z dlhodobého hľadiska BNB hodl. Určite. BNBčkom nepokazíš nič. Keďže vidíš, že... Otvorím si to na týždennom grafe. Cyklus 2021, hej. 700 USD. Terajší cyklus 1371. Skoro dvojnásobok od all time high. Cardano je presne opak. Cardano bolo menej ako polovica svojho all time high. Čo plánuješ nakupovať na hodl? Na hodl by som riešil dokopy jedine ten Pivers, keďže ten ešte môže spraviť zaujímavú pumpu. Ale na hodl zatiaľ nemám nič také nejaké vybraté. Keďže očakávam skôr bear market ako bull market. A aj keď budeme v bull markete, aj keď sme ešte v bulle, tak nebude to nič crazy podľa mňa. Že môžeme prekonať all time high na BTC. Možno aj Ethereum prekonáme all time high, bude nejaká mini altsezóna, ale to bude všetko. Takže nejaké dokupy. Skôr by som sa zameral na odhadzovanie. A pri akých cenách. Napríklad prvé dokupy by som možno riešil ale kľudne čipy, Chainlink, nejaké Ethereum, možno XRP, ale nie som úplne fanúšik XRP. Hype, určite Hype. Za mňa coin, ktorý môže v ďalšom cykle tiež dominovať. Takže za mňa by som riešil niekde dokupy. Ak by sme boli v bear markete, tak prvé dokupy, kde by sme hitli all time high z minulého cyklu. A tam altcoiny budú krvácať riadne. Prípadne, ak by sme išli sem, tak tam by som riešil druhé dokupy. Na spot.
Keďže toto je scenár, kde môže reálne Bitcoin sa prepadnúť, ak sme teraz v bear markete. Sem určite, ak sme teraz v minimálne sem a sem. Myslím si, že reálne si myslím, že hlbšie nepôjdeme. Takže by som sa zameral skôr na to, že kde je Bitcoin. Ak uvidíš Bitcoin na 70 000, tak altcoiny budú riadne vykrovácané a tam by som riešil nejaké príkupy. Ak Bitcoin pôjde nižšie, tak potom tam. Teraz by som sa do nejakých extrémnych nákupov dáš vedieť, kedy a čo budeš nakupovať? Môžem dať vedieť. Takisto, ak budem mať nejaký zaujímavý coin, ktorý sa mi dostane do hľadačika, tak ho s vami zazdielam. Prečo? Prečo čo? Bomba. Ale keď z tohto sa bude dať ešte vyťažiť viacej, keď to pôjde vyššie. Takže, no bomba za mňa, ak sa videl prečo, tak proste to je cyklus. Ak budeme v markete, tak vždycky sa Bitcoin vráti k predošlému ATH. Ale samozrejme potom ide aj nižšie. Nič, jedna hodina v Dubaji, tak pojem ja skočiť niekam na šišu. Kto chce, môže shortovať, ale shortujte to s menším kapitálom a dajte si pozor na nejakú scam pumpu, ale podľa mňa už to stráca silu a môže to prepadnúť. Už aj teraz, keďže tuto nebola už žiadna nejaká scam pumpa, očakával som, že nám to pumpne ešte viacej. Takže toto je len taký short, že môže to ísť vyššie, ale pochybujem, podľa mňa už nampneme. A BTC očakávam na tejto úrovni. A ak by nám Bitcoin chcel stúpať ďalej, tak otvorím ďalší short, ale neviem, ako to bude. Takže prípadne spravím nejaký update zajtra, že cez víkend nejaký, že ako sa pripravujem. Ale ďalší týždeň by som chcel byť na tejto úrovni, motať sa tu a hľadať longy. Myslíš si, že ešte v krypte urobí napríklad 1000x? Z veľkých altcoinov, ktoré majú veľký funding, nie. 1000x jedine nejaká meme kravina, alebo niečo veľmi undervalued. Niečo bude niečo úplne nové trendy, ale 1000x nevidím to nejak reálne s ničím. Takže 1000x môže byť nejaký meme, ale trafiť ten meme z tých 10 tisícoch je celkom hardcore. OK. 1 hodina, tak pomaly to ukončím. Tak ďakujem všetkým za to. Ďakujem všetkým za to, že ste boli na streame. Nejak mi nefunguje scéna s kamerou, tak to potom musím opraviť. Chcem za všetky poďakovať za to, že ste boli na tomto streame, že som mohol s vami pokecať, že sme mohli robiť nejaký trading, aké tu teraz toho moc nebolo, ale očakávam teda dump. A potom ďalší týždeň by som sa chcel nejak nastaviť do longu, keďže verím tomu, že padneme. Takže ďakujem každému, kto sa pripojil na tento stream, vážim si každého, kto tu je. Vidíme sa ďalší týždeň, cez víkend zrelaxujte, oddychnite si, ja si tiež oddychnem, dám sa dokopy.
zaplávam si alebo niečo a samozrejme si zresetujem trocha hlavu a cez víkend si zavolám aj s nejakými ľuďmi, ako to vidia, kde oni chcú vstúpať, kde chcú vystúpať a tak ďalej a potom to, že ak by bol nejaký nový coin, ktorý by ma napríklad oslovil, niečo, čo nezaujíma, čo robí BTC, tak by som ho rád posunul. Takže ďakujem pekne každému, kto sa pripojil na tento stream. A teda uvidíme sa na budúce. Takže setup, skôr hľadáme shorty, na tejto úrovni budeme potom ďalší týždeň chcieť hľadať longy. Takže ďakujem pekne každému, kto sa pripojil na tento stream. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa pridajte na môj telegramový kanál, alebo mi napíšte rovno do DM-ky a ja vám odpoviem. Takže ďakujem pekne každému. Majte sa krásne a uvidíme sa na budúce.